Vždycky dopředu, jo? Jasné, jasné. Vzletový postup a nasadím normálny všem. Čiže vzlet, pozri. Musíš ísť a teraz stúpaš. Celú prvú časť stúpaš. Do prvej 90-ky zatočí a potom ide rovno. Nič nerobí. Iba rovno, rovno. Druhá 90-ka zatočí. Čiže normálny premeť po ďalšej kolestrovadne. Ide rovno a teraz ti končí vzlet. To sa boduje, hej? Teraz už môžeš robiť výkruty, premety, smyčky, špirály. Zase nový, ideš premet normálny. Čiže zase v jednej výške začneš pekne, symetricky. Potom bude nasledovať ledná zadek do kruhu. A krásne v tej istej výške sa snažíš vyleteť. Letíš rovno, koniec obratu. Teraz ledná zadek do kruhu. Pred polkou si musíš otočiť na chrbát, hop. Dáš chvíľu rovný let a zase pekne. Plocha, zatačka smerovkou, kontroluješ možno trocha krídelkami. Nasleduje dvojdobý výkrut. Zase letíš chvíľku rovno, vyrovnáš. Normálna zatačka, ako chceš, môžeš robiť zatačku. Čiže dvojdobý výkrut. Pozri, zase v strede je ten bod, kde sa to zlomí. Teraz ide osmička vo vodorovnom lete. Čiže teraz naletíš pekne k sebe. Už ten kolmý let od teba musí byť na čiare. Mení smer pekne. V jemnom náklone. Vidíš veľký pekný kruh, jak robí symetrický. Zase kolmo po čiare. Teda rovnobežne. Druhá. Obrátená polka kubanskej osmy. A vodorovne vyletíš pekne. Čo je obrátená Kuba? Kuba je tu, tak v strede a zase ten polpremet je taká, tá slzička je a na čiare sa to zrovna. Dobre. Teraz je súvrat stredový. No, obyčajný. Čiže vidíš teraz pekne, musí kolmu naleteť. Aha, čiže môžeš... Aha, to je dobre. V stredu sa hodnotí. Aha, čiže za stred musíš zaleteť. Na súvrat, tlačená smyčka nasleduje. Hej, hej. A ako? Nič, potom je pristávací ploske. Aha, toto není ono, ale tlačená smyčka je len toto tu pred tebou také. To či teraz dal halucináciu na tom videu. Oprava. Čiže tlačená smyčka po druhej. Takto hore. Nad stredom sa ti to ohne celé, pekne. A vyrovnáš. A pristávací postup. Zase, vzlietneš do väčšej výšky, trocha, že si nastúpaš, čo raz tak, ako lietaš normálne. A 90-ka musí byť 90-ka a nesmieš vstúpať, čiže musíš klesať, takto musíš ísť po čiare dole a pristáte, hej? Čiže to sa hodnotí.